Burger. Burger. 12-3. Nemám. Brunety. Dobrý život. Bellator. I'm Triangle. Double Red. Pre mňa to nie je veľká zmena, že teraz sa pripravujem iba na stand-upový zápas, pretože som niekedy začínal iba so stand-upovými športami, takže teraz som aj kvôli zdraví vlastne musel to takto obmedziť, takže pre mňa to je v pohode a len som sa vrátil k niečomu, s čím som začínal, takže je to v poriadku. Sú možno, že veci, v ktorých má môj super výhodu, ale celkovo to ide pre mňa do mojej strany a myslím, že to je potvrdím v zápase, keď ho utrápim. No pripravujem sa u môjho trénera thaiboxu, ktorý má aj veľké skúsenosti s barnským boxom, s Peťom Rybárom a samozrejme, že sa pripravujem svedomite a tvrdo a tak, aby som zvíťazil. Samozrejme, tak v barnsku sa dá iba knockoutom vyhrať, takže taký je plán. A či to bude hlava alebo nejaká iná technika, to už uvidím sám. Toto sa mi ťažko tipuje, takže v tomto nebudem tipovať, že v ktorom kole supera ukončím, ale myslím si, že to bude po treťom kole. Tak, Pirát určite bude chcieť pokračovať potom ďalej vo svojej kariére MMA, všetko záleží, ale aj na zdraví a na ďalších veciach, takže uvidí sa. Nemám vysneného československého súpera, mám iba súperov na ceste za nejakými úspechmi, ktorí sú tam, takže uvidíme, neviem to takto povedať, že s kým by som po tomto zápase chcel nastúpiť, lebo ešte neviem, v akom športe budem nastupovať, takže uvidíme. Najlepší je Pirát. Po najlepšom zápasníkovi vo Veltri, teda po mne, je asi Kozma. A Patrik Kincel, tak keď ešte viem, že chodil niekedy 77, ale teraz chodí asi 84 viac, ale ťažko sa mi to hodnotí, lebo ani neviem, s kým mal zápasy a tak teraz aj dlho nezápasil, takže berem to tak, že aktívny som. Rozdiel medzi slovenským alebo československým MMA a zahraničným si nemyslím, že je až taký veľký rozdiel. Teraz mám už aj niečo pocestované, aj posparované a nemyslím si, že by tam bola taká priepasná jama nejaká. Myslím, že sa československí zápasníci dosť vyrovnávajú, alebo sú vyrovnanými supermi aj svetovým zápasníkom. Nemám nič také, všetko vzdielam vlastne, čo ma stretáva počas bežného dňa a tak, takže nemám nič také, čo by som mohol prezradiť tajného na seba. Je to pravda, pretože ako som spomínal, že trénujem s Peťom Rybárom, ktorý je veľký špecialista na tajský box, ale takisto mali sme sem tam nejaké také oživenie, že lightweight tréningu a strašne ma tá forma toho bojového umenia, alebo toho boja zaujala, pretože si to myslím, že to je taká najčistejšia forma boja, že môžeš útočiť stále, aj keď sa ti otočí, môžeš útočiť všade, že mi to príde také čisté a tvrdé a zároveň čisté, ale že proste musíš byť furt v strehu a vyšpičkuje to podľa mňa ten výkon toho zápasníka na najvyšší úroveň, keďže to je také, že nemôžeš aj na chvíľku poláviť z tej koncentrácie. Myslím si, že je to najtvrdšia forma bojového umenia. Lightweight a MMA sú úplne podľa mňa dva rozdielne svety a myslím si, že lightweight je v tej tvrdosti popredu. Mal by prísť diváci 14. decembra pozrieť sa preto, pretože uvidia najlepšieho zápasníka v Československu. Piráta, ktorý bude popravovať svojho protivníka, ktorý bude popravený.